Lásko, uděláš mi prosím channeling? Nevím se pořád rozhodnout, jestli už z toho práci seknout nebo ne. Lejla zdvihla oči od rozčítanej knížky a jemne nadvihla obočie. Vyplň si objednávkový formulár na mojich stránkach a do 48 hodín sa ti ozvem na e-mail s možným termínom. Mám teraz dosť plno. Vnútri sa smiala a znovu sa vrátila ku knižke. No tak kočičko, žerty stranou. Zítra na porade tým hlavovnou už musím něco říct. Než se napojíš na všechny archanděly, tak bude půlnoc. Poďme radši hned na to. Na čo? Šibelsky sa usmiala a odložila knížku na bok. Tak pokud to sfoukneme rýchle, třeba stihneme i něco zábavnějšího. Poboskal ju na krku a pevně ju zozadu objal. Snad i já můžu občas profitovat z toho, že jsem si vzal moderní čarodějku, nebo snad ne? Prikývla na znak súhlasu a sprisahanecky na neho žmurkla. Veľká mocná čarodejka si len odskočí a ideme na to. Nadšene sa usmial a už chystal priestor. V kúpeľni sa na seba pozrela do zrkadla. Znovu poďakovala Bohu, že vyslyšal jej modlitby. Len ona a zdroj vedeli, čo všetko si zažila, než si ju v ten osudový deň našiel. Dohodli sa s Bohom, že to bude navždy ich tajomstvo. Nechcela, aby sa to dostalo mimo ich dvoch. Vedela, že s ním už nebude musieť nikdy skloniť hlavu, tlmiť svoje svetlo, ani tajiť svoje dary. Nesmierne sa tešila, že zajtra si pôjde obzrieť nový priestor na ďalšiu pobočku mystickej duchovnej školy. Zrovna keď pred zrkadlom rozmýšľala, čo si oblečie, zakričal na ňu. Tak bude to ešte dnes, všemocná čarotko? Snáď sa nezobudia deti. Pomyslela si, keď opatrne zatvárala dvere od kúpeľne. Spali na hornom poschodí. Už však mali našťastie po rokoch celkom tvrdý spánok. Keď ho uvidela, ako pokorne čaká na posolstvo od svojho vyššieho ja a svojich sprievodcov, úplne sa roztápala láskou a nehou. Musela uznať, že Boh mal naozaj pravdu. Nevedela si ani len predstaviť ten rozprávkový život, ktorý spolu každý deň v prírodzenosti a v láske žili. Sadla si na svoj čanelerský meditačný vankúšik, ktorý ju sprevádzal od doby, keď ešte bývala sama. Zavrela oči a začala. Tak ako vždy, prosím o ochranu môjho aniela strážneho a... Na chvíľku prestal vnímať jej slova. Silne precítil jej očarujúcu magickú krásu, ktorá prenikala znútra von. Musel uznať, že bol na jej prácu naozaj hrdý. Už dávno to pre neho nebolo žiadne vúdu. Uvedomoval si, že denne pomáha potrebným ľuďom, aby žili lepšie a kvalitnejšie životy. Často ani nechápal, ako to všetko stíha. Svoju prácu, deti, rozhovory, posolstva, domácnosť, cestovanie, vzdelávanie, koníčky, venovať sa mu. Nemohol si pomôcť. Ako vždy, keď mali čo i len chvíľku pre seba, a v strede jej úvodnej modlitby ju začal vášnivo boskávať a hľadiť vo vlasoch. Asi nakoniec zmeníme to poradí. Stejne najlepšie čaneluješ po sexu. Prekvapene otvorila oči a nechala sa viesť životom, láskou a vášňou. Tak ako zvyčajne. Pri tomto milovaní sa jej z nejakého dôvodu znovu otvorilo zranenie, ktoré spolu pred rokmi zažili. Nebol totiž vždy taký vedomý, ako tomu bolo dnes. A ona tiež nebola vždy až taká súcitná, nesúdiaca a chápavá. Boli časy, keď si obidva po mnohých pádoch a peripetiách mysleli, že to spolu proste nedajú. Uvidel to v jej očiach. Poznal ten pohľad, ktorý už nikdy nechcel vidieť. Od svojho prebudenia sľúbil sám sebe, že jeho najvyšším zámerom bude, aby ju každý deň robil šťastnou. Chcel jej vynahradiť všetok ten čas o samote. Tú nesmiernu bolesť a smútok z odlúčenia, ktoré si obaja zažili. Z mnohých dôvodov to však nebolo možné. Tak ako otec alebo mama nemôže nahradiť dieťaťu čas, ktorý mu v detstve nevenovali. Zdalo sa, že to zranenie už je celé zacelené, ale občas sa rana ešte otvorila. Patrik ju vrúcne i nížne objímal a snažil sa jej z tela vyčistiť posledné staré nánosy tohto zranenia. Objímal ju dlho a pevne. Už sa o tom nepotrebovali ani rozprávať. Všetky slová už boli povedané. Občasne už len prišla staronová vlna čistenia.
Preto, aby spolu mohli byť ešte vo väčšej čistote, úprimnosti a láske. Ani jeden z nich už tomu druhému nič nevyčítal. Po mnohých hlbokých rozhovoroch i hádkach vzájomne vedeli, že ak by prešli životnú cestu toho druhého, tak by sa zachovali rovnako. Rovnako bláznivo, rovnako racionálne, rovnako hlúpo, rovnako emocionálne, rovnako vedome či nevedome. Už neexistoval vinník ani obeť, len ďalšie a hlbšie formy lásky a čistenia srdca i duše. Leila sa posadila na posteli a cítila, že vzkaz od Patrikovho vyššieho ja je nachystaný na prenos k nemu, skrz jej slova. Milovala byť kanálom. Kanálom toho najvyššieho, čo každý z nás obsahuje a čo zároveň každého z nás presahuje. Vzkaz bol veľmi krátky, jasný a silný. Znel asi takto. Už je čas odejít z tvé staré práce. Dodělej svůj výcvik pro průvodce a konečně to dělat začni. Je spousta lidí, co čekají na tvou tvorbu, na tvé dary, tvou moudrost. Už je čas. Zítra na poradě jim řekni, že v srpnu tohoto roku bude tvůj měsíc poslední. Měsíc poslední v té práci. Už tě tam nepotřebují. Tvé místo již jinde bude. Jinde bude. Patrika z toho vzkazu mrazilo. Veľmi sa bál opustiť svoju stabilnú prácu s dobrým platom a ísť na voľnú nohu. Myslel na deti, na Leilu, na všetky ich každomesačné poplatky a povinnosti. Leila uvidela ten strach v jeho očiach a pošepla mu. Popros zajtra archaniela Michaela, nech ti pred tou poradou dodá odvahu. A nezabudni, že vždy sa to môže zmeniť. Urob to tak, ako to budeš v daný moment cítiť. O peniaze sa predsa báť nemusíš. Máme pomerne veľkú rezervu a školy teraz dobre prosperujú. Verím, že sa to bude len rozrastať. Rada ťa teraz podržím ja, ak mi to dovolíš. Ak si to dovolíš. Patrik sa na ňu znovu nemohol vynadívať. Uvedomil si, ako nesmierne za posledné roky vyrástla. Ona už strach nemala, pretože týmto všetkým si už prešla. Plne pochopil, aké veľké bolo vtedy jej rozhodnutie znovu odísť z práce a krok po kroku realizovať jej vízie. Poboskal ju na čelo a zašepkal. Poďme už spát. Už ani na tebe nevidím, jak sa mi zavírají oči. A děkuju za ten vzkaz. Ja som to tak stejne cítil už predtým. Ja som si chtěl byť jistejší. Snad bude archaniel Michael zítra ve službě. Doufám, že nemá zrovna dovolenou. Obaja sa rozosmiali. Anieli a archanieli sú totiž v službe neustále. Pamätáš si na tú prvú správu, ktorú som ti vtedy pred rokmi napísala? Áno. Tak ten večer ma dosť silne archaniel Michael tlačil do lopatiek, aby som ti to odoslala. I keď som mala pochybnosti. A bolo toto najlepšie rozhodnutie v mojom živote. Mami! Ozvalo sa naraz z horného poschodia. Ja idem. Leila vstala z postele, prehodila sa na seba župan a utekala hore za ich malou dcérkou. Patrik mal chvíľku pre seba. Len si lahol, pozeral sa na strop. V duchu poďakoval svojmu mladšiemu ja. Ďakujú ti, chlape, že si tehdy vzal všechnu odvahu, co si měl, a i když se schoval jak kokot, našel si sílu za sebou něco udělat. Díky tomu máš tu nejlepší ženskou, ten nejlepší život pro tebe. A tak sa z toho bál, ty vole. Margaretka mala nočnú moru. Keď ju Leila ukludnila, znovu zaspala. Keď sa vrátila do spálne, Patrik už spal. Priláhla si k nemu a tiež ešte chvíľku pozerala do tmy. Ďakujem ti, Leila, že si taká, aká si. A že si nikdy neprestala veriť, aj keď sa zdalo, že už väčšie sračky žiť nemôžeš. Pred spaním ešte mrkla na svoje stránky. Akorát prišla nová recenzia na jej knihu. Ďakujem pani Leile z celého srdca za zdieľanie životného príbehu.
Momentálne som v ťažkej životnej situácii po rozvode s 3 deťmi. Som na všetko sama. Môj manžel nám fyzicky ubližoval. Musela som ho opustiť. Vaša knížka mi dala nádej, že i mňa čaká lepšia budúcnosť. Ďakujem ešte raz. Nech sa vám i celej vašej rodinke darí. Lejle spadla na mobil slzička dojatia. Patrik sa zobudil a uvidel i v tme, že jej smaragdovo-zelené oči sa zasa lesknú. Nebreč, kočko. Víš, že tvoj úsmiev mám radej než tvoje slzy. Usmiala sa do tmy a v objatí zaspali. Vedomí si toho, aký zlatý poklad v sebe navzájom našli.